úžasným deťom. Nemám rada každé 4 roky túto chvíľu, lebo ja viem, že niečo končí a niečo vždy začína. No a koniec znamená začiatok a pre mňa vždy je to nový začiatok, ale s takým srdiečkom ťažkým púšťam do ďalšieho života. Viem, že raz odídu a musia ísť. Vyrástli, už nie sú štvrtáci, nie tak ako hovorí, že nedospeli, ale už nemali. Áno. Idú ďalej. Ja verím, že sú pripravení všetci do jedného urobiť ten veľký krok. A sú naozaj úžasní. Tento program, ktorý si urobili, naozaj, keď som rozmýšľala, keď sme robili besiedku, hovorím, zrušíme besiedku, lebo nemáme program. Oni sa dokázali fakt za včerajšok, v podstate čo piatok, dnes zmobilizovať, poskladať si tento program viac menej sami, s úvodným slovom, so všetkým. A takí sú vlastne vo všetkom. Vo všetkom. Sú chvíle, keď sa im nechce, ale potom sa zmobilizujú a vždy ich dokážete náhodnúť a dokážu pracovať. Ja si myslím a verím, lebo ich poznám 4 roky, že každý jeden urobí ten krok správnym smerom a že bude úspešný aj na tom druhom stupni. Takže im všetkým ďakujem za to, že sú takí, akí sú. A vám ďakujem za to, že máte takéto krásne, úžasné deti. Takže ja vám chcem dneska moje